Chronické zápalové ochorenia čreva sú skupina ochorení, ktoré sa môžu vyskytnúť u pacientov aj bez psoriázy. Pacient môže si tú svoju genetiku niekedy roky nosiť a určitým stimulom môže to ochorenie vzplanúť. Zápal sa najčastejšie u pacienta prejavuje tým, že začína mať nejaké opakované bolesti brucha. Niekedy sú to aj krvavé hlienovité hnačky pri ulceróznej kolitíde, alebo to môžu byť len nejaké nešpecifické bolesti so zvýšenou teplotou. Pacient môže byť unavený. Pacient, ktorý dostane nejaké chronické zápalové ochorenie čreva, musí zmeniť životný štýl, zmeniť aj stravovanie, aspoň v tej akutnej fáze, dokiaľ to črevo nie je ukľudnené a vyliečené od toho zápalu, alebo ten zápal nie je utlmený. Určite sa informujeme o nejakej epidemiologickej situácii v rodine, cestovateľskej anamnéze, či sa nejednalo o nejakú bežný infekt. V tom čase pacient vie, že si napríklad nemá podať biologickú liečbu, že sa to preruší, že sa prerušia nejaké iné stimuly. My vieme o tom, že určité lieky, biologické lieky psoriázy môžu aj navodiť tento črevný zápal, čo je veľmi dôležité, pretože v danom prípade, ak by pacient daný liek užíval, liečbu musíme prerušiť a následne ďalší terapeutický postup konzultujeme s gastroenterológom a buď volíme liek, ktorý vlastne súbežne účinkuje aj na psoriázu, aj na kožu, alebo niekedy aj gastroenterológ len pridá niektorú z iných modalít. Ale čo je veľmi dôležité, ak pacient je liečený biologickou liečbou, mal by určite o akýchkoľvek ťažkostiach, ktoré u neho sa prejavujú a trvajú dlhodobejšie ako nejaký bežný infekt, informovať o tom svojho lekára a verím, že sa tá spolupráca a nejaký výsledok aj interdisciplinárnej spolupráce v rámci iných špecialistov dostaví.